12-ročné dcery mám a 2-krát do týždňa chodíme na tréningy, teda oni chodia na atletiku, ale to atletika je také akože prehnané slovo, taká všeobecná príprava a vtedy my chodíme s manželkou obidvaja behávať. A oni teda naše decká vidia, že ideme behať, chodíme samozrejme aj spolu aj korčulovať, aj bicyklovať a to je naozaj veľmi dôležité, aby to tie deti videli priamo, aby to nebolo o tom, že dieťa príde zo školy a ja mu poviem, že ráno som si bol zabehať, keď si bol v škole, ale naozaj, aby niekedy fungovali aj spoločne, niekedy možno znížiť to tempo kvôli tomu dieťaťu, ale aby to bola taká aj socializácia v rámci tej rodiny a potom aj ten osobný príklad, lebo či sme zlí alebo dobrí rodičia, tak vždy budeme príkladom pre tie deti a keď to tie deti vidia, tak to je ten prvý spúšťač, lebo keď to zoberieme aj v tej škole sú možno 4, 5, 6, 7, 8 hodín, ale potom sú tie prázdniny, tie víkendy a tie zvyšné časti dňa, kedy sú s nami. Rovnako aj s vami sú na tréningu možno 2, 3, 4 hodiny do dňa. Vy ich naučíte to, ako ste povedali, tej pohybovej kultúre, ale to v srdci im dáva ten rodič a tam musí byť tá inšpirácia od rodiča.